Takže čaute, dám to tak troška z hlavy, asi ako všetky videá. Takže dúfam, že nebudem trepať pičoviny, poďme na to. Takže dieta, natural versus sypač, alebo človek na steroidoch. Takže začnem asi tým, prirovnám bežných ľudí k nejakému autu, Škodovke, a človek, ktorý začne sypať, sa zmení na Ferrari. To znamená, že jeho telo začne oveľa viacej spalovať. Ten človek na tých steroidoch dokáže trénovať oveľa tvrdšie, dokáže trénovať 2-krát denne, dokáže trénovať 2 hodiny a zregeneruje to. No a natural, teda človek, ktorý neužíva žiadne podporné látky, ani anabolické steroidy, ani nič podobné, si takéto tréningy do úplného skapatia dovoliť nemôže. Teda natural by sa nemal stravovať tak ako človek na steroidoch. Takže začnem asi týmto. Bežná ketogénna dieta je určená pre naturálov. Tá ketogénna dieta funguje asi tak, že 5 dní ideš z nulky a potom 2 dní cukruješ. Ale čím cukruješ? Necukruješ v McDonalde, jak tlsté prasa, ale cukruješ ovocím, cukruješ sacharidmi, rýžou, cestovinami. Prečo, keď 5 dní držíš nulky, si potom nemôžeš dať McDonald alebo podobné sračky? Pretože jakmile začneš cukrovať, tak tvoje telo začne vyplavovať inzulín a všetok cukor sa ti uloží do svalov. A každý človek, čo sa troška rozumie do užívania steroidov a zakázaných látok, medzi ktoré patrí aj inzulín, vie, že pokiaľ sa ti zvýši inzulín po tréningu, nie je dobré dávať tuky, ale je dobré tam dať sacharidy, pretože tie tuky sa ti uložia do svalov. A toto isté nastane pri tom, keď 5 dní ideš nulky a potom si dáš cheat day v McDonalde. Takže všetok tuk, všetky cukre, všetko sa ti uloží do svalov a tvoja forma môže ísť do piče. Takže pokiaľ si natural, zabudni na nejaký cheat day. Ten cheat day si môžeš dať fakt raz za mesiac, ale nerobiť to tak, že každý týždeň budeš cukrovať v McDonalde a budeš do seba jebať úplne pičoviny. Pretože všetok ten tuk, všetky tie sračky s tým cukrom sa ti uložia do svalov, naťaháš vodu a môžeš ísť tak akurát do riti. Môžeš zabudnúť na to, že budeš mať nejakú formu. Takže poďme k tým sypačom. Takže sypač, alebo človek, ktorý berie nejaké podporné látky, si zvykne takúto dietu upraviť. Môžeš to vidieť na Facebooku, môžeš to vidieť hoci kde, že veľa ľudí, veľa kulturistov ide niekoľko dní nulky a potom sa nažerú v McDonalde alebo si dajú cheat day. Proste taký cheat day, jak vidíš v tých motivačných videách, že tam do seba jebú cheeseburgere, hamburgere, pizzu, zákusky a podobné pičoviny. A teraz sa ma pýta, že prečo vlastne oni si môžu dovoliť takýto cheat day a ty si to dovoliť nemôžeš. No je to z toho dôvodu, že ich telo spaluje jak jadrová elektráreň. Proste ich spalovanie je niekde úplne inde, jak pri bežnom naturálovi. Takže takisto si podľa toho upravujú stravu. Títo ľudia dokážu trénovať oveľa tvrdšie, oveľa viac, oveľa dlhšie a dokážu rýchlejšie regenerovať. Celý ten proces, celá tá zmena, ktorá u nich nastala, keď začali brať anabolické steroidy, je niečo, čo sa v normálnom, naturálnom tele určite nedeje. Preto natural by mal dodržiavať dietu tak, ako je daná, tak, ako je stanovená. A určite by si sa nemal riadiť tým, čo vidíš na Facebooku alebo čo vidíš v motivačných videách, že týždeň si pôjdeš nulky a potom si zajebeš v McDonalde, ty kokos, cheat day jak nejaké prasa. Na to zabudni, pokiaľ nebereš nejaké podporné látky. Napríklad grznár alebo kopajných športovcov dáva okolo 10 jednotiek rasťaku
a miesto, kde aplikuješ rasťak, teda brucho, riť, alebo v okolí tohto miesta sa ti zvýši spaľovanie tuku a samozrejme zvýši sa ti celkovo spaľovanie tuku v celom tele. Plus, keď do toho dáš nejaké anabolické steroidy alebo ďalšie podporné látky, nevieš si predstaviť, jak tvoje telo funguje. Tvoje telo funguje, jak keby si bol stroj, jak keby si bol robot. Takže prvé, na čo zabudni, že si budeš, pokiaľ si natural, že si budeš brať príklad od nejakých sypačov alebo od ľudí, čo sú na steroidoch. Na to zabudni. Proste, pokiaľ máš nejakú dietu ketogénnu, tá je teraz dosť populárna, čo vydám na Facebooku, tak zabudni, že deň alebo 2 dní budeš mať cheat day v McDonalde. Tvoj cheat day bude vyzerať tak, že si dáš rýžu, cestoviny, dáš si ovocie, dáš si jedlo, kde je veľa sacharidov a málo tuku. Aby sa ti ten tuk nevstrebal do tých svalov, keď nastane to vyplavovanie inzulínu. Čoho sa ale nemusia bať ľudia, ktorí berú tieto podporné látky, ako sú anabolické steroidy a rasťak, pretože im telo spaluje úplne inak a funguje úplne inak. Ale samozrejme, pokiaľ budeš takto cheatovať, tak spravíš len takú priemernú formu, teda priemernú. Dá sa spraviť dobrá forma, ale nebude to top. Pokiaľ ideš na súťaž, tak takisto ten posledný mesiac to musí byť precízne. Zabudni na to, že budeš do seba jebať nejaké sráčky, to je jedno, či si natural alebo sypač. Proste treba to vydietovať. Takže asi tak. Dobre, a čo sa týka žien, taká najčastejšia chyba je, že nejaká žena proste sleduje nejakých kulturistov alebo sleduje nejaké baby, nejaké bikini fitnessky na internete, na Facebooku a hovorí si, že wow, tak táto čajka drží 5 dní stravu, ide si nulky a jeden deň sa načituje. Nažere sa v McDonalde, dá si zákusky, dá si pizzu, nažere sa jak prasa. Že wow, tak takúto stravu budem držať aj ja. Lenže ty nevieš, čo tá bikinárka bere. Tá baba môže brať 3 druhy steroidov a k tomu si píchať rastový hormón. A samozrejme, že na ženy sypka účinkuje ešte viacej ako na mužov, keďže žena má väčšiu časť estrogenu ako testosterónu, takže jej to úplne prekopáva hormóny. Tým pádom tá žena na tom rasťaku a na podobných sráčkach jasné, že si môže dovoliť ten cheat day, ale ona ti nepovie, že vieš čo, ja si každý deň pícham 2-3 jednotky rasťaku, ja si dávam klembuterol a ja si dávam neviem, stanazol alebo oxanodrolon. To sú také bežné ženské sypky. Takže ona ti nepovie, čo všetko bere a ty si potom myslíš, že sa budeš stravovať jak nejaká tvoja bikinárka, nejaký tvoj vzor, čo si videla na Facebooku a že spravíš formu. Nespravíš formu. Spravíš presný opak, budeš vyzerať jak prasa. Na to zabudni. Zabudni, že sa budeš stravovať jak nejaká bikinárka, pokiaľ do seba nedávaš nejaké zakázané podporné látky. No a čo sa týka týchto bikín a podobných kulturistov a tak, takže väčšina ľudí, čo bere nejaké anabolické steroidy, určite užíva aj nejaké drogy, je to vlastne ruka v ruke, takže ty si myslíš, že jak sa tá bikinárka zdravo strávuje, že aký si vedie fit life, jaký má ona životík, jaká je nadúpaná, že robí formu na šalatiku, ale to, že po noci koksuje, ožiera sa jak svinia a potom do seba jebe steroidy a takéto veci, vieš, to už nevidíš proste, lebo to nepríde na Facebook, vieš. A ty si potom myslíš, že ona funguje reálne podľa toho, čo pridáva na Instagram a čo pridáva na Facebook. Lenže piču, vôbec to tak nefunguje. Takže asi k tomuto. Pokiaľ si natural, tak sa stravuj podľa pravidel, dodržuj diety, buď striktný, nerob pičoviny a hlavne nesleduj sypačov, pretože to, čo oni pridávajú na Facebook, 90% z nich to sú sračky, na tom normálny, naturálny človek nespraví formu. Takže asi tak, chápeš, napícha do ryti rasťak do brucha a potom sa čuduješ, že wow, že jak to, že on má vypruhovanú riť a také vyrysované brucho, lenže ty nevieš o tom, že ho to stojí mesačne 2500 eur alebo 3000 eur len ten rasťak.
Takže na to, aby si mohol mať cheat day v McDonalde a aby si sa mohol stravovať ako nejaký kulturista, musíš aj sypať ako kulturista a musíš aj toľko zarábať a musíš aj toľko peňazí na to míňať. Takže si to dobre rozmysli, lebo ja ti to hovorím na rovinu tak, jak to je. Veľa ľudí povie, že pičovina, tak to není, ten trepe pičoviny. Bráško, keby som chcel, tak zverejním hoci koľko screenshotov, kde mi píšu ženy, čo všetko berú a v jakých sypkách idú a podobne, ak to naozaj funguje. Ale nemám zapotrebu nikoho dávať dole. Ja ti len hovorím, jak to naozaj v tomto fitness svete je. No a je veľmi, veľmi málo ľudí, naturálnych športovcov, ktorí fakt, že si môžu dovoliť takúto stravu, dávať si cheat day ako kulturisti, ale to je úplne minimum. Tí musia drieť jak úplne skurvené kone v tom fitku, no a musia mať brutálne dobré spalovanie. Takže to je fakt, že minimum ľudí. No a potom sú tu strongmeni ešte a podobní typci, powerliftery a tak. A vlastne u týchto ľudí je to také, vieš, keď trénuješ 3 hodiny s ťažkými váhami, tak to je niečo iné, ako keď robíš kulturistický tréning. Takže samozrejme oni tú stravu majú troška úplne ináč ako nejaký kulturista. Ale čo som ti povedať chcel, to som ti povedal. Pokiaľ si naturál, tak neber si príklad od nejakých nasypaných kulturistov alebo od niekoho podobného. Nemyslí si, že sa budeš stravovať ako oni a že budeš vyzerať ako oni, pokiaľ nesypeš ako oni. Takže si drž svoje striktné diety, tak jak sú predpísané a pôjde to dobre. Len není šanca, aby nejaká žena proste držala 5 dní stravu na nulkách a potom si dala cheat day v McDonalde. Budeš vyzerať jak prasa, nespravíš formu nikdy v živote. Pokiaľ si naturál, neužívaš žiadne podporné látky, musíš to proste vydietovať. Inak to nepôjde. A zabudni na to, že budeš mať cheat day jak niekde v tých motivačných videách. To je úplná kokotina Facebooková. Takto to v realite nefunguje. A už mi to je aj niekedy dosť smiešne proste, lebo normálny človek, čo troška rozmýšľa, mu to dojde. Že pokiaľ nebere to, čo berú kulturisti a bikinárky, tento akože fitness svet, to, čo oni užívajú, tak sa nemôžeš tak stravovať ako oni predsa. To je logika 5-ročného decka. Pokiaľ do seba nejebeš steroidy, rastaky a podobné veci, nemôžeš mať stravu jak vrcholoví športovci, ktorí na sypku minú mesačne 3500 €. Takže na budúce, keď budeš písať, jak si bola v McDonalde alebo hoci kde sa nážrať po 5 dňoch na nulkách, tak si spomeň na toto video, pretože si dojebala úplne formu. To je jediné, čo si spravila. Jasné, kopa diet není len ketogénna dieta, no ale ja ti hovorím hlavne o tomto, pretože to je teraz dosť v móde. A poviem ti asi, jak fungoval Dorian. Takže Dorian fungoval asi tak, vtedy ešte neboli omega-3 mastné kyseliny, tuky ani žiadne takéto diety, že ketogénna, nebolo to známe. Tak Dorian fungoval asi tak. Na vysokosacharidovej diete do seba jebal denne vysoké dávky T3, T4, hormónov štítnej žľazy, no nedával žiadne tuky a hovorí sa, že do toho všetkého dával DMP a toľko steroidov v rastiaku, že si to ani nevieš predstaviť. Tak Braško, čo si myslíš, keď dával v diete 400 gramov sacharidov, že na čom spravil tú formu? Na tréningoch? Ne, spravil to na sypke. Spravil to na sypke a na tom, že rozmýšľal, pretože človek, čo rozmýšľa a sype, je niečo ako snajper. A človek, debil, čo nevie o steroidoch nič a sype, tak to je jak človek s bazukou. Proste nastane výbuch, ale nikdy nezasiahneš ten cieľ, ktorý si chcel. Takže asi toľko to.